V tomto videu si ukážeme, ako zistiť predpis kvadratickej funkcie, ak sú zadané 3 body, ktorými tá funkcia prechádza. Ďalej vypočítame vrchol grafu pre kvadratickú funkciu a znázorníme ho. Takže zadanie je: určite predpis kvadratickej funkcie prechádzajúcej cez body a 1, 4, b minus 1, 16 a c 5, 4. Bez tieto 3 body. Takže všeobecný predpis kvadratickej funkcie je tvaru y sa rovná ax na druhu plus bx plus c. Toto je všeobecný predpis. My poznáme 3 body a, b, c s ich súradnicami. Teda bod A má x-ovú súradnicu 1, y-ovú 4, bod B má x-ovú minus 1, y-ovú 16 a tak ďalej. Postupne budeme tieto body A, B, C do rovnice dosadzovať. Takže najprv dosadíme bod A, súradnica 1 a 4, súradnica prvá je x-ová, druhá y-ová. Takže za y dosadíme štvorku, za x jednotku. Teraz si zoberieme bod B so súradnicami minus 1, 16, za x dosadíme minus jednotku a za y 16. A do tej istej rovnice ešte raz dosadíme bod C, pričom za x budeme dosadzovať 5 a za y 4. Teda 4 rovná sa a krát b na druhu plus 5 b plus c. Teda máme sústavu troch rovníc s tromi neznámymi a, b, c. Prvá rovnica po zjednodušení vyzerá 4 sa rovná a plus b plus c. Druhá rovnica, keď ju zjednodušíme, dostaneme 16 sa rovná a minus b plus c. A tretia rovnica, keď to roznásobíme, spočítame, dostávame 4 sa rovná 25a plus 5b plus 5c. Teda, tak ako som povedala, sústavu troch rovníc o troch neznámych. Máme teda túto sústavu. Poďme s ňou pracovať, poďme si ju upraviť. Takže použijeme ščítaciu metódu, respektíve takú jej mierne modifikovanú formu. Nemusíme rovnicu násobiť minus jednotkou, ale môžeme jednu rovnicu odčítať od druhej. Takže napríklad zoberieme si prvú rovnicu a od nej odpočítame tú druhú. Takže dostaneme 4 minus 16 sa rovná a minus a, b minus minus b, c minus c. To je vlastne prvá rovnica minus druhá. Teraz zoberieme prvú minus tretiu a dostávame 4 minus 4 rovná sa a minus 25a, b minus 5b a c minus c. Teda už máme dve rovnice. Trošku si ich poupravujeme, zjednodušíme. Prvá rovnica teda bude minus 12 rovná sa 2b, ačka aj cčka vypadli. A druhá rovnica, naľavo nám zostane 0 a napravo minus 24a minus 4b. Teda máme dve rovnice s dvoma neznámymi. Máme to o to ľahšie, že vlastne v prvej rovnici máme iba jednu neznámu, minus 12 rovná 2b. Čiže odtiaľ hneď vieme, že b je minus 6. Toto b dosadíme do tej druhej rovnice a tým dostávame 0 sa rovná minus 24a minus 4 krát minus 6. Po úprave pri počítaní k obom stranám rovnice dostávame 24a sa rovná 24, teda a sa rovná 1. Máme už vypočítané b aj a dosadíme to napríklad do prvej rovnice. b aj a dosadíme do tejto prvej rovnice. Takže budeme mať 4 sa rovná 1 minus 6 plus c. Jednoduchou úpravou dostaneme, že c je 9. Máme teda vypočítaný už tretí parameter c. Keďže máme vypočítané všetky parametre, všetky tie koeficienty a, b, c, môžeme sa vrátiť k všeobecnému zápisu kvadratickej rovnice, ktorý sme napísali na začiatku, čo bolo y sa rovná ax na druhu plus bx plus c. A teraz už tie hodnoty a, b, c poznáme, čiže ich stačí napísať. Máme teda
y sa rovná 1x na druhu minus 6x plus 9. Teda toto je hľadaný predpis kvadratickej rovnice. Zistili sme teda rovnicu kvadratickej funkcie, teraz zistíme vrchol grafu tejto funkcie, čiže vrcholom je parabola, takže poďme zistiť, kde je vrchol. Predpis teda si odpíšeme, ako sme mali y sa rovná x na druhu minus 6x plus 9. Teraz, aby sme to dostali do tzv. Vrcholového tvaru rovnice, tak musíme použiť vzorček. Keďže tu je pred šestkou mínus, použijeme vzorček v tvare a na druhu minus 2ab plus b na druhu sa rovná a minus b to celé na druhu. Takže vychádza to potom, že je to y sa rovná x na druhu minus 6 rozdelíme teda na 2 krát a, ako 2 krát a krát b je 6x, čiže to bude 2 krát 3 krát x. Keďže sa tam objavila trojka, tak nakoniec dáme 3 na druhu a vidíme, že nám to priamo sedí s tou deviatkou. Takže po úprave použitím tohto vzorčeka dostávame y sa rovná x minus 3, to celé na druhu. Na vonku nám nezostalo žiadne číslo, čiže 0. Takže teraz máme ten predpis kvadratickej funkcie vo vrcholovom tvare a odtiaľ rovno vieme odčítať súradnice vrcholu. Takže vrchol má súradnice 3 a 0, pričom trojka je vlastne z zátvorky a 0 je vlastne číslo, ktoré je vo vrcholovom tvare mimo zátvorky. Takže vrchol paraboly je v bode 3, 0. Táto parabola je otočená smerom, otvorená smerom nahor, keďže 3x na druhu je jednotka, kladná s plus. Koeficient pre x na druhu je kladný, takže bude to takáto parabola. A jej vrchol je v bode 3, 0.